Kamoši. Zase hovorím Treba mať častejšie erekciu. Ideme zlomiť Buladýmu ruku. Obidve ruky, de facto. A potom sa si odpojí trumpus celiacus. To je strašne homosexuálne, Kriste pane. Dúfam, že ma vidíte, čakce mravce, lebo som si zabudla statív v tlmačoch, keď sme boli natáčať u Megy v táške, teším sa. Ale tretí vlog! Akurát teraz je za chvíľu 10 hodín, mám tu namiešaný non-steam Titan Goat pre-workout s kreatínom, pretože idem rýchlo cvičiť nohy. Tretie za tento týždeň, pretože musím sa dať fakt lock-in na tie nohy. A o jednej by som chcela už pakovať sa za mojou najlepšou kamoškou do Puchova, čo už je nejaké 4-5 hodín vlakom. Mám taký pocit, že absolútne nič nestíham. Akurát som teraz naplánovala video YouTubeové z Fear Integrity, ktoré vyjde v sobotu. Aktuálne teraz je štvrtok. Sa balím, akurát aj vlastne všetko od rána robím. Včera som ešte bola v práci celý deň. Takto. Pozrite sa. Toto je taký celkom exciting víkend, pretože som sa prihlásila ako modelka na fotenie nejakej alternatívnej značky, teda dvoch. A zobrali ma, pretože som cool a edgy. Takže tam budem v sobotu, musím ísť teda vlastne do Bratislavy. Nie v sobotu, v piatok musím ísť do Bratislavy a v sobotu budeme mať Titan Goat Team Building cvičbu v 7-7. Už teraz mám úzkosť z toho fitka. Ešte ani nie som v jeho blízkosti, takže super, idem si zacvičiť do môjho Lidl fitka. Dám si nohy, nenatočím vám nič, pretože tam sa nenatáčam, lebo sa hanbím. Keď tak, iba možno tak jeden klip. Myslela som, že vám natočím možno aspoň jeden nejaký cvik, ale vlastne jediné, čo som natočila, bolo, ako som šaškovala v šatni. A tam to začína a tam to aj končí, takže ospravedlňujem sa. Som bohužiaľ stále príliš shy. Pardon, I'm so sorry. Later. OK, som zbalená. Marovať sa nejdem, iba obočie mám spravené, ale to už od rána. Asi teda vyrážam o jednej, čo je za 10 minút. Teraz akurát idem video, že naplánovať. Tu sú veci, tu sú papiere, čo mám odniesť na úrad. Tu je moja trusty taška, ktorá mi vyslúžila 60 eurovú pokutu na letisku. Pozrite sa inak. Čo? Tak to vyzeráme. Celý fit je, že toto je zo sekáča, toto je z Vinted, toto je mamkine sekáč, blšak, toto je bratové sa mi zdá, blšak, ešte si dám prstenie a ide sa. Keď prišiel vláčik, tak som si spapala meal prep, ovsené vločky, čučoriedky, skyr. To čo, bratislavčania, matcha latečka pijeme. Ja som si ako poriadny larper zobrala aj flavor dropsy, pretože proste lean is law, ako sa hovorí. Tak si dám do môjho matcha latečka ešte aj flavor dropsy, toto je strašne homosexuálne, Kriste pane. Večer pred fotením mi ešte Katka na poslednú chvíľu farbila vlasy, takže shoutout Katka, ďakujem ti krásne. Lebo ma zachránila od toho, aby som išla s nejakými žumpovými vlasmi na to fotenie. Čo palivo? Coke Zero! Palivo! Ja dúfam, že to dobre bude vyzerať. Mám veľké očakávania na túto farbu. Fakt, že veľké mám, lebo ona krásne vyzerala na tej stránke. Dobre, to už sme všetci videli. Tomorrow. Musím takto vás dať a musím rozprávať potichu. Toto nebude veľmi kvalitný zvuk, ale je 7:30 ráno. Mám vlasy nafarbené. Idem sa umyť. Namalovať. OK, takže make-up by bol. Vlasy si rozpustím. Fit mám taký simple, jednoduchý. Proste iba čierna sukňa, čierne tielko. Povedali, že takto sa máme obliecť. Nie je to nejako v alternatívnom štýle, ale nie je to takto basic. V podstate to sa trošku vylučuje. Chápete? Som nervózna, nemám rada Bratislavu. Nemám rada MHDčku v Bratislave. Nemám rada Bratislavu. Ale čo nenávidím ešte viac ako Bratislavu sú slovenské vlaky, lebo proste prečo sa to volá rýchlík, keď je to pomalík. Kurník šopa. Mám že strašne nervy na slovenské vlaky, lebo ok, meškajú, ale keby aspoň písalo, že meškajú.
akože, dobre, prídem presne, stíham to, mám 13:30 sme dohodnutí, ale proste nemám rada chodiť presne, že tesne. Bolo to všetko v poriadku, lebo vlastne sme čakali ešte na nejakých ľudí, ale takto to preferujem. A dali mi takéto krásne nechtíky, pretože mám také ožužlané, okusané, ožmodlené z roboty nechty. No a určite nechceli také okakané nechty na fotkách s ich šperkami, chápete? Fajne som sa mohla tak princeznovsky cítiť na chvíľku, lebo tak ja si nemôžem dávať dlhé nechty kvôli robote a všetkým aktivitám, ktoré robím, bo by som si odzigala všetky prsty takoj. A tak celkovo som sa tak cítila, joj, dobre som sa cítila, chápeš, pozri, jak ma vyobliekali, úplne som bola taká, že fú, som cool a všetko. Bol to strašne dobrý zážitok a som za to mega vďačná. Strašne milujem takéto random side questy. Wow, je 7 hodín ráno. Takto sme na zastávke, meška nám autobus trošku. Katka ide do práce. Jej, tak ma vyháňa. Jej, neznášam, ale ma nenávidí, už sa nebudeme baviť odteraz. A ja idem do Bratislavy za Gukinom. Ide autobus. Ideme dneska cvičiť. A zajtra máme Titan Go cvičbu. 7 sedmičky, takže zase 1 000 000 eur miniem. Tým, že Katka išla do práce, tak som bola strašne skoro na stanici a mala som neskutočne veľa času, tak som došla na vecko, že sa namalujem. A mala som strašné šťastie, pretože oni berú peniaze za to vecko, ale vtedy tam ešte tá teta nebola, tak som to stihla. Prestupovať na Vsetine, tam zase prestupovať na Klatovi, tam mám 10 minút. Tak to rozumiem, ja by som už to zbláznila. Dcera hovorí, mama, kedy prídeš? Vieš čo, mám tam 2 dcery. Hovorím, neviem, nepýtaj sa ma, ani mi nevolaj. Ako ja sa ozvem. Áno. Majte sa. Dovidenia, veľa šťastia. Vedľa máte pánske. Tu sa vloguje z 2 strán. Ideme sa teraz pozrieť na stroje. Čo som včera videl na tvojej storke, čo mi vyšlo, nevyzerali ťažký. Dobre, zase 4 pixely to má, už si musím kúpiť nejakú normálnu kameru. Takéto uchopy na tricepsový stroj, to som... Sú zakopy ako keby? OK. Tu naťahneš pekne, vieš, že naťahneš pekne ten zadok hore. A tak to je dobrý místo těch, takových těch cable. No, je to stabilnejšie. Ale tu ideš už spredu. Tak cable ideš odtiaľto, vieš, alebo tak, napíš, tu ideš odtiaľto. Tak aj stabilitu to má lepšiu, keď takto sa môžeš oprieť aj všetko. Viac váhy dá špecka. Nízkokľúčne jediná footage rozumná, ktorú mám z tohto celého cvičenia a z týchto predkopov, a ona dokonalo vystihuje vlastne celú túto cvičbu, pretože ja som iba šaškovala, furt som tam dačo prekladala, furt som skúšala čo jak, furt sa všetko dalo nastaviť nejakým spôsobom a všetky tie nastavenia mi vlastne neboli dobré a celé všetko bolo buď príliš ľahké alebo bolo príliš ťažké a ja som zvyknutá na stroje, ktoré sú také, že tu si sadni, daj si dačo a iď proste cvič a ja neviem, doma na predkopoch dám, že 25 kg a je to, že zomieram a toto bolo, že čo ja viem, ty kokos 40, potom som bola také, že ok, tak 45, ale to mi prišlo veľa, ale potom vlastne neprišlo, lebo tam bol nejaký divný, akože
pohyb, nejaká krivka toho, ako je, neviem, ja som bola z toho hotová, chápete? A všade bola strašne nahlas zlá hudba, no, nebárs, akože môj štýl hudby, viete, možno není zlá, čo ja viem. A proste všade boli ľudia a všade bolo všetkého veľa a proste neviem, joj. Dobre, kopec, čo sa ide teraz akože diať? Ideme zlomiť Guadimu ruku. Obidve ruky, de facto. A to nejdete dať, že barbel a na to si sadnú, či takto? Aha, dobre. Dobre. No počkej, ja si... Hlavne tak cesta má byť to polepšenie. Ja vlastne mám iba, že skok a som strašne prestimulovaná, tak som nenatočila nič. A čo si mala, aké drogy? Mal si pred Mala tréningov? som glycerol a blueberry Titan Gold pred tréningovku. Ja som si túto kúpil na bare. Tak ideme aspoň pozovať. Kamoši. Zase hovorím N-word vo videu. Chápeš? Na video. Ale to je tak štvrtýkrát už, čo ja vždycky mám proste mobil v ruke a tento začne rozprávať N-word. Dobre. Kokso, ale dobre máte ruky. Ale ty ich outanguluješ, daj sa dozadu. Ja mala tam tie ramena máte extrémne dobré. Dobre, čo ukážeme? Chrbát? No poď tie chrbty. Ja vlastne tu môžem toto si dať, hej? Odrazky sú, super. Počkaj, ja som dole, dobré. Ty kokos, ale kopec. Máš jaké tieto. Roky egoliftingu sú, všetci máme vyvinuté tieto, jak to volá, romboidy. Dobre, máte strašne akože trčajúce ramena do boku. Všetci tvrdo cvičíme, ale... Kokos. A tebe sa dosť nízko upínajú, a ty si mi akože... To vyzeralo... Ale včera, keď som mala upper, lebo ja, čo? Kámo, ale aj tak máš dobré bicáky. Náhodou... Inak ako toto, čo tu vidím? Áno. Čo? Je tam Jak kontrahujú tipne. Erektory? No nikdy som takto tie erektory nevidel. Tak už vidíš. Treba mať častejšie erekciu. Že ty máš kámo, že Martina strašne veľké bicepsy. Mám veľké. Ale v tej poloze kámo, čo si bola, keď som ťa točil... Máš nejaký biceps. Ty kokos, a bola Ty máš toto... také podlhovasté. Ja ich mám podľa že oni proste nie sú takto, že... Hej, ale tak Víš, ale ty máš proste dlhú tú kost, to nie je, že proste... Vy ste mali čo, nohy? Jebom flexi nohy. Kámo, a čo nemala mám ja nič. tu flexiček, čo to je toto? Čo sú to za dátumy? To nie sú dátumy. Ja neviem, rád pozriem nohy. Ja nerada pozriem nohy, ja vždycky odcvičím nohy a pozriem upper. ale však chlapi majú vždy také dobré nohy. Druhý deň za sebou, ja už som chytila na tvoju retardáciu. Druhý deň za sebou sme v All You Can Eate názor. A tento tu katuje ešte stále. Názor, ja som včera pri billboardci 3 kg za jeden deň. Dneska ďalšie 2. Ide sa na 100 kg. No, dobre. You don't understand. It's called replenishing glycogen. Je toto posledný tanier už. Ešte tam budú dezerty. Zmrzlina. 1300 kalórií. Len tak. Zdravý vzťah k jedlu. Mozgov stránnu demenciu, ale ja už Presne tak. idem po sebe. Najhrubšia česna. Veľmi hrubá ako trúbka. A ona teda ide cez celé naše telo, hej, zo srdca. A potom sa z nej odpojí truncus celiacus. A truncus celiacus zásobuje väčšinu traviaceho traktu. Aj napríklad žalúdok. Dúfam, že ste si toto video užili aspoň trošku, tak ako ja som si užila tento víkend a jak sa vám ľúbilo, tak dajte lajčík.